V lokalite Rozálka sa rozrastá stromová alej. V piatok 1. decembra tu bolo vysadených 42 nových typických drevín pre Malokarpatskú oblasť. Išlo o prvý reálny výsledok vzájomnej spolupráce mesta Pezinok a mimovládnej neziskovej organizácie WWF, Svetového fondu na ochranu prírody. My si samozrejme veľmi ceníme túto spoluprácu, oceňujeme každé mesto, prípadne obec, ktoré má záujem zveľaďovať svoje životné prostredie. Podpisom tohto memoranda a dnešným dňom v podstate sa začína, myslím, jedna veľmi krásna spolupráca, kde budú naplánované ďalšie kroky, akým spôsobom môžeme zveľadiť ďalšie územia, chránené územia, ale prípadne územia, ktoré prepájajú tieto naše najvzácnejšie prírodné územia. Mesto Pezinok je veľmi rado za túto spoluprácu a za podpis memoranda práve s mimovládnou organizáciou WWF vzhľadom na ich dlhoročné skúsenosti. Dnes sme začali výsadbou novej aleje na Rozálke s tým, že sadíme pôvodné druhy stromov a ďalej by sme veľmi radi chceli rozvíjať túto spoluprácu. A máme vytipovaných pár lokalít vzhľadom na činnosť mimovládnej organizácie WWF a jej oblasti, ktorými sa zaoberá. Je veľmi veľa možností a príležitostí v katastri Pezinka, kde vieme ďalej spolupracovať, či už by to boli Mokrade, alebo práce v Nature 2000, ktorú takisto máme v katastri mesta Pezinok. Podpis memoranda oficiálne odštartoval spoluprácu, ktorá sa už aj prakticky začala naplňať, a to priamo na Rozálke. Tu sa sadili nové stromy, o čo sa postarali nezisková organizácia WWF a občianske združenie Prakoreň. Čo sa nám páči je, že sme vybrali takú lokalitu, ktorá je u Pezinčanov obľúbená, aspoň teda ja nie som Pezinčan, bolo mi povedané, takže prinesie to nielen tieň, zadrží to vodu, ale keďže sadíme staré odrody a sadíme ovocné stromy, tak to prinesie aj ovocie a pritiahne to sem viac biodiverzity, trošku vtákov a dúfame to, čo my chceme hlavne, aby tu prišli hmyz a opeľovače. Väčšinou tu sadíme ovocné stromy, všetko sú to stromy na semenných podmníkoch, to znamená, že sú húževnaté, sú vhodné do takejto krajiny voľnej a máme tu aj nejaké listnaté stromy, napríklad lipy, javory poľné. A čo sa týka tých ovocných stromov, tak je tu veľká druhová a odrodová rozmanitosť. Máme tu slivky, hrušky, jablone, moruše, jarabiny. Čo sa týka z tých druhov, tak každý druh má vlastne po jednej odrode. Čiže ak tu máme treba 7 jabloní, tak každá jabloň je iná odroda. On celkovo pozorujeme za posledné roky úbytok stromov, hlavne teda týchto ovocných, ale teda stromov, ktoré sú na pôvodných podníkoch, ktoré sú vlastne staré odrody. Takže celkovo výsadba je dôležitá teda v každom smere aj na takýchto lokalitách. Strom celkovo, či zadržiavanie vláhy, či nejaká podpora biodiverzity, alebo teda vlastne tá rozmanitosť, takisto vytvára tu nejaký priestor pre stretávanie ľudí, takže teda má to tak širokú skálu, teda táto činnosť, tejto výsadby. Aj napriek nie moc priaznivému počasiu, miestami sa striedal dážď so snehom, sa do akcie zapojilo 17 dobrovoľníkov, ktorí vnímajú dôležitosť sadiť nové stromy a tým zlepšovať naše životné prostredie. My vlastne každoročne robíme takéto výsadby ovocných stromov, lebo nám záleží na životnom prostredí. Máme u nás aj iniciatívu, Green Initiative, kde sa snažíme, aby sme ako firma boli udržateľnejšie v našich ofisoch. Ale taktiež vieme, že je dôležité v tom životnom prostredí spraviť takéto ekosystémy, takže sa takto každoročne zapájame a tento rok teda v Pezinku. A minulé roky to bolo v Hlbokom, sme robili výsadbu. Vysadené stromy na Rozálke čaká na jar prvý orez, ktorý zabezpečí občianske združenie Prakoreň. Následnú starostlivosť, hlavne zálievku stromov, bude mať v gescii mesto Pezinok. Do budúcnosti je možnosť spolupráce organizácie WWF aj s pezinskými podnikateľmi.